Zdravím. Prišla mi pod ruky takto baterka, kúpil som ju, je úplne lacná. 22 € stala. Nie je to kyselinová, ani gelová, ani AGM, je to litiovka, litium-ionová batéria. Takéto parametre má. Týchto 150 A píšu, ale to je úplne viac. Neviem, ako to sa čísluje, 24 Wh, neviem. Je to silná batéria. Rozmery, úplne maličká baterka, dĺžka 10, šírka 6,6 cm, výška je zhruba 10 cm. Úplne maličká baterka. Podľa mojej ruky vidíte, že je to malá batéria. Maličká. Je tak výkonná. Nechápem, ako to dokázali. Je to motobatéria. Štartoval som z ňou diesel 2 liter s ožhavením. Na 5 krát v pohode štartuje. Nechápem, skade ten výkon sa tam berie. Mám ju na GS 1150, pre ňu som kúpil. Vozil som sa perfektne, to je. Ešte tu aj je taký symbolik test, stlačíte a vám ukáže, ako je nabitá. Z výroby prišla nabitá na 13,4 V, nenabíjal som ju. Teraz váha, to budete prekvapení. Dávam váhu, zapínam váhu, hodnota je v gramoch, vážime 60 gramov. Vážený, 60 gramov takáto baterka. Nie je to recenzia ani na firmu, nepoznám firmu, neviem, čo to je za firma. Som absolútne spokojný, neviem, koľko vydrží, možno poviem o mesiac, o rok. Absolútna voľba. Už keď sa oplatí aj kvôli tomu, aby som si niekto nosil v kufri. Neváži to nič. Ak by náhodou vypovedala hlavná batéria, záložný zdroj je tu. Je to ona. Nepoznám fakt túto značku. Tak sa majte, to je iba pre toho, kto by chcel niečo také dačo si sa dovážiť motobatériu litiová. Tak čau.